Banky identifikovali takú zaujímavú skutočnosť, že ľudia pri veľkosti ich organizácie nie vždy hovoria rovnakým jazykom. To znamená, aby som to veľmi zjednodušil, že niekedy sa úver nazýva úver, niekedy sa úver nazýva pôžička. Z toho titulu banka iniciovala projekt, ktorý sa volal Biznis a datový slovník. VTB banka už disponuje technológiami SharePoint a preto bolo pomerne jednoznačnou a rozumnou možnosťou tieto investície znovu zhodnotiť a realizovať projekt Biznis datový slovník na Microsoftových technológiách, konkrétne Microsoft SharePoint, SQL Server a Windows Server. Špeciálne, čo bolo na tomto projekte dobré, bolo, že VTB banka rozumela a snažila sa využiť všetky natívne funkcionality SharePointu. To znamená, neohýbal sa SharePoint do pozície alebo polôch, na ktorý nebol úplne vhodný. Naozaj tá ambícia bola z technológie SharePoint dostať maximum a ja som presvedčený, že nám sa to spolu podarilo.